sa Klára, chodím do stanečnej školy, mám 7 rokov. Rada kreslím aj malujem, preto chodím do tvorivých dielňach. Dnes budeme kresliť ikony. Ikona je obraz, na ktorom je Panna Mária. To sú nejaké dlaždice rozbité, z ktorých sa potom poskladajú nejaké veci. Taký svätý obrázok. Tvorivé dielne sa robia preto, aby ľudia žili s umením, deti žili s umením, aby sa ich fantázia, kreativita sa zvyšovala. A tu sa naučia vytvárať rôzne hračky, recyklovať materiál. Chodím sem asi tretí alebo druhý rok. Minule sme robili také na kamene sme nalepili servitku a potom sme ju zamalovali celým lepidlom a potom sa nám to veľmi lesklo ako zlato. Tou hlavnou myšlienkou edukácie v Východoslovenskej galérii je to, že robíme tvorivé dielne v nedeľu pre rodiny s deťmi. Máme spoločnú tému. Dajme tomu, minulý týždeň sme robili šárkany. Každý týždeň sa mení tá téma a potom cez týždeň sa nám ozývajú školy. Aj materské školy, aj základné školy, aj stredné školy a vtedy pripravujeme pre nich program. Barbičky, čarbičky, so sebou mám stále, čo sa mi nepáči, po svojom prečmáram. Obávala som sa tejto práce trošku, hoc už mám skúsenosti, lebo ako lektorka v tvorivých dielňach som už od marca, ale nikdy som nemala takúto veľkú skupinu ako dneska. Ale páčilo sa mi to, deti sú spontánne, každý si nakoniec hoď majú nejaký základ, na ktorý sa pozerajú, aj tak idú svojou cestou a niekedy z toho vzniknú naozaj pekné veci. A teraz, keď dokončíme tú tvorivú dielňu, tak pôjdeme hore a tam budeme pátrať po obrazoch. Tam máme veľmi peknú výstavu 19. storočia a budeme v tme a tam budeme pátrať po obrazoch. Sa vám páčila úloha pátračov? Super, bola veľmi dobrá. Našiel si svoj výrez obrazu? Nie, môj partner našiel. Bolo to zaujímavé a to trošku bolo aj ťažké. I prečo to bolo ťažké? Lebo tu boli viacej obrazov a... A našiel si? Áno, ale posledným.